No, takže nedeľa 8:33 ráno, 4 hasičské autá. A dymu nikde do piči. Kto vie, čo sa stalo? Aj chlap sa hrá, vrátil z vody, s kyslíkom. Takže asi... Ani nieslo, ani na okni, ani nikto. Kto vie, čo sa deje? Neviem. Tu sú chlapi. Záchranári. Ľudia. A nehorí nikde, to je záhada. A podaj 53, susedol sa. A odmajú tu fanku. Ty oné, Anča Baganža. Tam je česká posodkynia. No. Rebík išiel z úvolu dozadu. A ako sa vraví, hasiči hovno hasí. Čaute.